ľuďom nálepku mafiánskeho advokáta nevyvraciam, aj keď skutočnosť je iná. Ľudia z tzv. Podsvetia tvoria len možno 5% portfólia mojej klientely. Priznávam však, že stačí jedna medializovaná obhajoba osoby, ktorá je známejšia, a ako si táto nálepka človeku prischne. Ja si tých ľudí nevyberám. Oni si ma nájdu sami. Nikdy som neriešil dilemu, či niektorý prípad zobrať, alebo nie. A ani netrpím núdzou o klientov. Niekedy ťažko vysvetľujem bežnému klientovi, ktorému pomôžem s rozvodom či obchodnou spoločnosťou, že nálepka advokáta mafiánov je len nálepkou. Vždy sa mi ozvu sami, či už písomne, prostredníctvom iných osôb, alebo iným zákonným spôsobom. Ak sa mi takýto človek ozve, zvážim možnosti a ponuku a podľa toho sa rozhodnem. Advokát však veľmi nemá na výber. V zmysle zákona o advokácii musí prijať obhajobu, ak nemá špeciálne dôvody to odmietnúť. Mikuláš Černák ma oslovil listom, poslal mi plnú moc, ktorú som akceptoval. Potom ma navštívil jeho príbuzný, s ktorým som prebral podmienky zastupovania a išiel som za ním do väznice v Ilave. K takejto obhajobe sa dostanem len na odporúčanie. Neviem, kto ma odporúčal práve Černákovi. Ja sa na to klientov nepýtam, ale bola to pre mňa výzva. Neľutujem, že som túto ponuku vzal, ani vzhľadom na to, že som sa neskôr ocitol vo väzbe práve pričinením Černáka. Aj pre mňa to bola určitá škola. To, čo sa neskôr stalo, hovorí skôr o charaktére Mikuláša Černáka, ako o tom, že by som mal niečo ľutovať. V čase, keď som zastupoval niekoľkých klientov zo skupiny Sýkorovcov zo Senca, som zastupoval okrem iných aj Černáka. On mal v ich veci vypovedať ako svedok. Pýtal sa ma, ako má vypovedať. Povedal som mu, že mne to je jedno, aby povedal, čo sa ho budú pýtať. Jeho výpoveď nemala žiadny zmysel. Bol formálne predvolaný prokurátorom, lebo v tom čase, ako mi neskôr došlo, začal spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní. Verzií jeho motívov je viac. Nedá sa vylúčiť, že sa vlastne len bavil. Pri dlhom treste vo väzení čas plynie veľmi pomaly. Sekunda vám pripadá ako 3 minúty, čo som mal možnosť zistiť sám. Na druhej strane platí v advokácii stará pravda, že najväčším nepriateľom advokáta je jeho klient. S odstupom času to hodnotím tak, že ma proste hodil cez palubu a obetoval, aby presvedčil políciu, s ktorou vtedy začal spolupracovať, že s ním môžu rátať. Aktuálny prípad s bývalým riaditeľom televízie Markíza Pavlom Ruskom považujem tiež za hru Černáka. Viem totiž z vlastnej skúsenosti, že tento človek vie klamať v obyčajných veciach. Preto sa pýtam, kde bol 10 rokov a prečo to neohlásil pred 3 rokmi. Keď som za ním do väzenia chodieval, bol to len bežný klient. Ľudia možno majú romantickú predstavu, že boss niekde hladká perskú mačku a ako bábky ovláda ľudí. Nie je to tak. Ide o bežného človeka, ktorý na pohľad nevyniká ničím, čím by sa odlišoval. Ja osobne som nemal pred ním žiaden rešpekt. Niektorí z takýchto klientov disponujú pomerne značnými znalosťami zákonov a práva. To môže advokáta prekvapiť. Černák síce na tom nie je tak ako Branislav Adamčo, ktorý ovláda zákony pomaly aj odzadu, ale je to aj jeho prípad. Polícii ide o to, aby ma dostala z pozície obhajcu ľudí pre ňu nepohodlných. Z prípadu chcú
chcú dostať obhájcu, ktorý si svedomito a niekedy aj horlivo plní svoje úlohy. Príde iný obhájca, ktorý týmto ľuďom neposkytne taký servis, rady a skúsenosti ako ja. Obvinili ma, že prinášam a vynášam korešpondencie ďalším väzobne stíhaným klientom z Dunajsko-Stredského podsvetia. Tvrdí to manželka môjho klienta, hoci to nemohla vidieť ani vedieť. Ja viem presne, odkiaľ vietor fúka, ale to už nechám na pojednávanie, ktoré snad niekedy prebehne. Som presvedčený, že budem oslobodený. Viem, že pravda je na mojej strane. Určite si to obhájim. Keď viem pomôcť iným, ktorí sa dostanú do problémov v právnej oblasti, bola by hanba, keby som nedokázal pomôcť sám sebe. Hovorí sa, že ak sa raz človek dostane do kontaktu s podsvetím, nie cesty späť. Nie je to pravda. Ja sa domnievam, že u nás existujú len akési pseudomafiánske skupiny. Vždy ma pobaví tvrdenie niektorých členov, že sa nedalo odísť. Každý z nich mal možnosť sa kedykoľvek rozhodnúť žiť inak a žiadna sankcia nehrozila. Za svoj najväčší úspech považujem, keď dokážem, že stíhanie môjho klienta je tzv. Justičným omylom, že sa skutok nestal alebo ho nespáchal obžalovaný. V americkej súdnej praxi existuje štúdia, ktorá hovorí, že pri rozsudkoch tamojšieho súdnictva dochádza v 3-5% justičným omylom. V našom súdnom systéme akoby ani slovo justičný omyl neexistovalo. Štatisticky však určite sú. Keď vidím, že odsúdili klienta, ktorý skutok nespáchal, a dosiahnem zvrátenie rozsudku, vtedy cítim, že moja práca má zmysel. V prvom rade človek sa vrahom nerodí, ale sa stane. Aj pri takom, ktorý to už raz urobil, nemusí platiť, že ak ho pustia, bude zase vraždiť. Ja sa v prvom rade klienta nepýtam, či skutok spáchal. Ak sám chce, tak mi to povie. Keď si robím svoju prácu zodpovedne a využívam svoje skúsenosti tak, ako mám, tak morálna dilema neprichádza. Často vidím prípady, ktoré musia vyvolať emócie, ale snažím sa zachovať profesionálny odstup. Stretol som sa s ľuďmi, ktorí mali pevný charakter, správne názory, ale boli označení ako členovia zločineckých skupín. Stalo sa aj to, že boli oslobodení, takže určite sa aj na druhej strane nájdu ľudia, ktorí majú morálne kvality. Boli aj vyhrážky, ale väčšinou zo strany, z ktorej by to človek nemal čakať. Zo strany polície. Išlo o verbálne aj neverbálne útoky, aby som nechal zastupovanie istých ľudí. Mňa však nezastrašia.